egyptská fráza ako sa máš, Amil A máme tu egyptskú frázu ako sa máš. Ako sa máš povieme Amil Amil znamená niečo ako fungovať, pracovať a znamená čo. Takže doslova táto fráza znamená niečo ako čo robíš, ako ti to ide. Ale túto frázu neprekladáme doslovne. Amil znamená ako sa máš, ako sa ti darí, ako to ide. Ak sa budeme rozprávať so ženou, s dámou alebo dievčaťom, použijeme amla Je to forma pre ženský rod. Čo sa tu stane? Stratíme koniec a pridáme a na koniec slova. Takže povieme amla Pri mužskom rode je na začiatku alif, v arabčine dlhé a, takže to vyslovujeme ako dlhý zvuk. Amil Ale pri ženskom rode je tento alif, teda dlhá samohláska alebo dlhý zvuk umlčaný, nepočujeme ho a nevyslovujeme ho. Jednoducho povieme amla Ako počuješ alif, ten dlhý zvuk je preč. Takže povieme, ako sa máš Ahmad, Amil Ahmad, a ako sa máš Mira, amla Mira, mužský a ženský rod. A takto sa pýtame, ako sa máš, ako sa ti darí, ako to ide. OK, takže ešte raz. Amil Ahmad, amla Mira. Amil ako sa máš, mužský rod, amla ako sa máš, ženský rod. A teraz si vypočujte Egypťana.